Roman, dobre, ne? Počúvaj, Romy, to je veď... A na neho. To ani neudí. A ty sa sem. Skúšaj. Hento. To je neskladný, prosím ťa. Neviem, šikonka. A fotím, vieš? Či prírodu, alebo stromy a najviac si fotím hamaračná. Fox bol najdrahší. Ale to... Po tej miere... Môžem ho fotiť. Musíš jej dať názor. A to si odkúcha a potom to zase. No, tu máme druhý. Máme ho predhrievať z tejto strany. Alebo tuto. Takže do ňa môže ísť zas. Pohodička. Ti dám dobrá. Dobrá je, rozumieš, v závodnej kuchyni môžeš byť dobrá je, no. Dobrá. Výborná. No. Vynikajúca. Tak. A ja už som len čisto kával, triesky robila všetko. Od malička, mňa to baví. S týmto všetkým? Asi hej, alebo to tu necháme. Tu máš kámo, kafičko. Urobil som ti nesku. Jožko, čo? Teraz sa na to vykašli, poď si dať. Ideme zobrať aj nejaké vínko. My sme to zaslajstrovali. Ja pýtali slajstre a dobre mi môže poď vnútra a vypýtali nejakú cenu, ktorú vám dodám.